Rozmohol sa nám tu takový nešvár. Ozempic. Téma, ktorá dneska valcuje Instagramy, sociálne siete. V tomto videu sa nebudeme baviť o tom, či je to v poriadku, či je dobre si ten Ozempic dávať, alebo nie. V tomto videu si v prvom rade povieme to, že pokiaľ vás takéto niečo napadne, treba v prvom rade sa obrátiť na lekára. Ozempic je liek, ktorý si nemôžete nasadiť sama, nemôžete si ho získavať na čiernom trhu a tak ďalej. A nie je to normálne, pokiaľ si ho máte dávať úplne bez dozoru. Aj k nám prichádzajú klientky, ktoré užívajú Ozempic a je to úplne v poriadku, pretože ho majú predpísané od lekára, sú pod dohľadom obezitológa, ktorý im ho predpisuje, majú presne stanovené dávky a rizika, ktoré plynuli z ich morbidnej nadváhy, by boli ďaleko vyššie, ako sú rizika z tohto lieku. Nemôžeme to ale normalizovať a nemôžeme o tom hovoriť, že tento liek je vhodný úplne pre každého. A my sme prosím pekne masérky, my nie sme lekárky, my nie sme tie, ktoré majú našim klientkám odporúčať daj si Ozempic, lebo potrebuješ schudnúť pár kil. Nevyjadrujte k tomu názor, posielajte tie klientky k odborníkovi, k lekárovi, ktorý určí, či táto liečba je v poriadku alebo nie. Aj u nás v salóne sa stretávame s klientkami, ktoré Ozempic a podobné lieky užívajú, majú ich predpísané, sú pod dohľadom lekára, držia stravu, cvičia a takisto nás majú ako doplnkovú terapiu, robíme im lymfodrenáže, maderoterapie, aby sme udržali prúžnú kožu, aby sme im pomáhali v celom tom procese. Ale je to vždy pod dohľadom lekára, s ktorým dokonca komunikujeme aj my, aby sme správne určili naše terapie. Pre nás ako masérky je veľmi dôležitá informácia, či klientka takýto liek užíva, pretože ak má dôjsť k rýchlemu úbytku hmotnosti, čo sa väčšinou pri tejto liečbe deje, tak jej potrebujeme pomôcť. Potrebujeme jej pomôcť vhodnou terapiou. Či už potrebuje vypínať kožu, alebo potrebuje sa zbaviť opuchov, možno začne zadržiavať viacej vody. Je tam strašne veľa vecí, ktoré sa v tom procese liečby môžu objaviť a my im vieme pomôcť. Preto ale potrebujeme vedieť, aký liek užíva a čo môžeme očakávať. A pro tip na záver, je veľmi dôležité s klientkou konzultovať pred ošetrením jej stav, ako má aktuálnu liečbu, aby ste jej vedeli navrhnúť správnu terapiu. Ak chcete vedieť ďalšie tipy, ako si takéto konzultácie nastaviť, prípadne aký dotazník s klientkami vyplňať, tak nás neváhajte sledovať. Tuto dole nám treba dať odber na náš kanál Viktoria Masáž.